Dňa 18.12. sa uskutočnil na gymnáziu Františka Víťazoslava Sasinka vianočný mix volejbalový turnaj, kde boli zapojené triedy Quinta, Septima, 2B, 3A, 3B, 4A a 4B. Počas tohoto turnaja sa uskutočnil aj turnaj v ping-pongu. Keďže toto bola udalosť aj s témou Vianoc, ako znie v názve udalosti, neváhali sme sa spýtať účastníkov tímov hrajúcich volejbal i na tému Vianoc, aby sme overili ich znalosti v tejto téme. Z akej ste triedy? Z Quinty. Akú máte dnes taktiku? Prehodiť a vyhrať. Pred akým tímom máte rešpekt? Pred skoro všetkými a hlavne pred Septimom asi. Ktorá trieda si myslíte, že má dnes najväčšiu šancu vyhrať? Tak určite neviem, ale tak asi Septima. Ako sa volá hlavný hrdina filmu Perimbaba a ako sa volá dievča, do ktorého sa zamiluje? No ja fakt nevím. Nevím. Alžbetka Jakub. Z akej ste triedy? Septima. Ako sa volá váš tím? El Pistolíňo. Chcete niečo odkázať svojim fanúšikom? Potrebujeme 7. hráča na poli, takže fandite nám a držte nám palce. A čo dnes hrajete za športy? Ping-pong a volejbal. Ako sa voláte? Kristína. Michal. Komu ste dnes prišli fandiť? 4. A. 4B. A kto si myslíte, že má dnes najväčšiu šancu vyhrať? 4. A, samozrejme. 4B. A kto je váš obľúbený hráč? Ja si myslím, že sú všetci rovnako schopní, takže ja nemám favoritov. Filip Hanečka dneska jede bomby. Koniec volejbalového turnaja nám ponúkol veľmi napínavé hry, kde sa s plnou silou bojovalo o tie najlepšie miesto. Tretie miesto obsadila 2B, druhé miesto 4B a na prvom mieste skončila 3A. Takže v roku 2025 vyhrali volejbalový turnaj žiaci 3. A triedy. Gratulujeme. Ako ste spokojní so svojím výkonom? Tak ďakujeme a my sme teraz s našim výkonom nadmieru spokojní, keďže sme obsadili prvé miesto.